Bohaté kultúrne leto je už v plnom prúde. Čo nás ešte do konca júna čaká? Dozviete sa v skratke. Krajská organizácia cestovného ruchu v spolupráci so Zemplínskou oblastnou organizáciou cestovného ruchu organizuje počas leta výstavu s názvom Dolný Zemplín – zaujímavá dovolenková destinácia. Jej stála expozícia je obohatená o interaktívne pozvánky na aktuálne podujatia a živé pozvánky, ktoré sa budú konať pravidelne vo štvrtky od 15. do 18. hodiny v priestoroch regionálneho informačného bodu na hlavnej ulici v Košiciach. Každý 15. návštevník výstavy získa zdarma trojhodinový vstup do Termálparku Šírava. Jánske ohne sa rozhoria počas víkendu od 19. do 21. júna. V Kaštíli v Sennom vás od piatka do nedele čaká bohatý program, ktorý pre celé rodiny pripravili organizátori pod taktovkou nadácie na záchranu Kaštíľa v Sennom. Pre milovníkov skutočného hudobného umenia ponúka Mestské kultúrne stredisko výnimočný akustický zážitok. Fenomenálny hudobník Marián Varga sa v pondelok 22. júna o 19. predstaví sólovým koncertom v historickej sále Zlatého býka. Jazzová omša predstavuje netradičné spojenie dvoch odlišných hudobných žánrov. Jedným z nich je gregoriánsky chorál, tým druhým je súčasný jazz so svojou improvizáciou, ale aj zaužívanými postupmi. Toto unikátne spojenie odlišných hudobných svetov sa spája v kostole Evangelickej cirkvi v Michalovciach v rámci letného hudobného festivalu Hevhetia. Poďte si ho vypočuť vo štvrtok 25. júna o 19. Piatý ročník nárečového divadla s názvom Mihaľovské desky pre nás pripravilo východoslovenské združenie Valal, Dom Matice Slovenskej, Mestské kultúrne stredisko a Zemplínske múzeum počas piatka a soboty 26. a 27. júna. Prehliadka začne už pondelok na základnej škole Pavla Horova, kde vystúpi detský súbor Skuli zo Srbska. V piatok od 18. na námestí Osloboditeľov začína hlavný program. Tu sa predstavia súbory Kiščanka, Divadlo pri fontáne a Kladzanské ľudové divadlo Kľud. V sobotu o 17. v Evanjelickom kostole uvidíte predstavenie Záhoráckého divadla z Osenice.